OK. Tak, ahoj môj. Nacúvaj aj ty 8. februára na Štefe Bigger v meste na Kremnické námestie. Čakajú ťa najlepší jazdci, môj koncik s Beuzom a na afterke puding pani Elvisovej. Pozýva ťa generálny partner Štefe, váš dodávateľ tepla, Sony Mobile a Stavy Trans. Tam budeš pekný môj, no. Takoj.